Spoločný česko-rakúsky šampionát rally pretekov odštartoval podujatím v rakúskom Freištate. Poveternostné podmienky a množstvo čerstvo napadnutého snehu pripravili organizátorom niemálo problémov. Rýchlostné skúšky v okolí mesta dostali tú pravú zimnú atmosféru a aj posádky, ktorých počet prevyšoval číslo 100, mali ideálne podmienky vyskúšať si jazdu na špeciálnych pneumatikách s hrotmi. Predstavili sa viacerí majstri krajín. Na štartovnej listine sa objavilo aj meno toho slovenského, Jozefa Béreša juniora. Tak vlastne vybrali sme preto tú súťaž, pretože si myslím, že sú tu veľmi náročné rýchlostné skúšky, celá súťaž je veľmi náročná, takže si myslím, ako učenie na Švédsko je to úplne optimálna súťaž, je to super. Som veľmi rád, že štartujú ostatní superi, ako aj Valoušek a Kopecký, tiež veľký super a konečne sa budem môcť s nimi porovnať na snehu, lebo vlastne ešte možno som doteraz nemal nikým sa porovnať, jak to je, takže som veľmi zvedavý. Súťaž odštartovala atraktívnym nočným prologom v blízkosti Freištadu, čo pritiahlo aj množstvo divákov, ktorých sa popri trati tiesnilo bezmála 10 000. Organizátori sa mohli tešiť už v tejto chvíli na kvalitnú súťaž. Tento fakt umocňoval aj pohľad do štartovnej listiny, kde sa medzi veľkými menami objavil aj Jani Pássonen, zmluvný jazdec Škodovky, či domáci Raimund Baumschlager, ktorý sa prišiel rovnako pobiť o prvé body do majstrovstiev Rakúska. Ďalšou domácou posádkou boli Mertl so Švarcom, od ktorých sa očakával medzi enkami boj o popredné priečky. Predstavil sa aj český šampión Václav Pech, no a zda najväčšiu pozornosť priťahovala legenda rally súťaží Švéd Blomqvist. Začína druhý deň. Posádky sa prebudili do ideálneho zimného počasia. Množstvo snehu, no ani mrazivé počasie neodradilo tisícky fanúšikov, aby si už od skorých raných hodín našli tie najlepšie miesta na rýchlostných vložkách. Odmenovým boli dravé prejazdy jednotlivých jazdcov na hranici nebezpečenstva. Po nočnom prologu sa viacerí tešili hlavne na súboj tých najrýchlejších medzi vozidlami poháňanými iba prednou nápravou. Konfrontácia posádok Joška Béreša a Pavla Valouška sľubovala boj o každú sekundu. Po nočnom prologu sa z nepatrného náskoku 13 sekúnd tešil český jazdec Valoušek. Pred Béreša, ktorý bol priebežne na 3. mieste, sa dostal ešte Jan Kopecký. Ten prišiel otestovať prvé kilometre v novovyvinutej Fabii Super 1600. Tak v podstate dneska sme si nahodili nejaké tempo, sa nám veľmi dobre si myslím darilo, pretože veľkého, dobrého jazdca Kopeckého sme vlastne vedeli sme sa trápiť o sekundy, hej, nakoniec sme ušli na nejakých pol minúty. No a teraz vlastne na tých dnešných posledných vložkách sme obuli zlé pneumatiky, teda nevhodné na tú trať, sme nevedeli, jak to na trati vyzerá. Bol tam už roztopený sneh, obuli sme s tými viac hrotmi, takže vlastne vrátil nám to naspäť Kopecký. Takže sme zase v nejakých 23 sekúnd za Kopeckým. Tie posledné vložky obujeme na normálne pneumatiky, tie, ktoré sme chceli síce obuť, lebo sme mali v rezerve, ale málo času bolo. Jedné vložky na druhý, malý prejazd bol. No a vlastne s tými gumami to skúsime, uvidíme. Zrejme ani druhá voľba pneumatík nebola tou najšťastnejšou, pretože na konci prvej etapy sa dočkala posádka výletu mimo trať. Táto nepríjemnosť sa prihodila v časti trate, kde bolo minimum divákov a tak bola vylúčená akákoľvek pomoc. Ich časová stráta bola už priveľká. Vedenie Stilexu sa preto rozhodlo, že zo súťaže odstúpia. Víťazom 24. Rally sa stal domáci Baumschlager pred Čechom Mortlom a Nemcom Grasnerom. Organizátori si môžu spokojným svedomím povedať, že súťaž im vyšla na jednotku.